Grcaj! Čo tu dávaš? Fuj to one. Toto je trojročná grcovička. Máš to rád do ričky, ne? Ty fuj, ja mu to tiež rozpása, ne to dám. A odkiaľ by mu to malo tiež ako... Kedy? Daj to. Akože to je semeno toto? Uj, dobre sa potičkoval. To bude na Facebooku zajtra. Počúva, tenisky si ojebal. Ne, myslím, že to je není jediné, čo si uvedal. To bude na Facebooku zajtra. Počkej, dám aj teba na kameru. Akože ono je dikovička k nemu. Ja nejsem dikovička k nemu. Ja chcem dikovička k nemu. Míšo, poďte čo do televízie. Mišo, ale teraz ti nemôžeš Kopka dojsť. Kolik pozrie kvalitka. Kopko bol len obeď. Dobre kvalita, ne? No, poďme. Míšo, povedz niečo do televízie. Čo povedeš? Čo? Aj, si budlo. Míšo, povedz, že chlpok má najlepší zadok. Väčší kokot. Kokos? Venčím kokot. Chlpok má najväčší kokot. Počúva, ale on má ovrcané ruky. Ja už s ním nejdem ďalej. Nech už.